Vítajte v mojej talk show. Dneska tu máme hostia a je to Hogi. Čau lidi! Začíname. Ako sa volá tvoj brat? Petr Ibrahimovič, Konišour, Popokate Petl, Bohuslav, Kozodu, Flexa. Tak to je zaujímavé meno Hogi. Chceš nejaké dievča? Terry Blitzen, jestli se to povede. Ako povede, ako váš vzťah? Tak to držím palce, Hogi. Čo je pre teba teraz Terry? Trejde Voldík. Takže ju chceš len kvôli tomu, že sa podobá na Voldemorta? Áno. Tak to je zaujímavé. Fuj, Hogi. Prejdime radšej ďalej. Každý vie, že znásilňuješ malé deti. Čo sa stalo naposledy pri nejakom dieťati? Utekla s pláčem za maminkou. Takže ťa to baví znásilňovať. Ja víš, bročko. Zaspievaš nám niečo na záver. Ďakujeme. To bude všetko z tejto krátkej talk show a čus!